že aj HIMARSy, aj ďalšie prostriedky vychádzajú z tohto dlhodobého projektu, kde sa vlastne snažíme, aby sme reagovali na tie výzvy ukrajinskej vojny, kde tá šedá zóna sa už rozrástla pôvodne z 5 km na nejakých 15, smeruje k 20. V každom prípade je už požiadavka na ďalekonosnú muníciu. Či už vo forme rakiet, to znamená dnes bežný grádový systém strieľa 20 km, čo je dnes už neaktuálne veľmi, ale upgradeovaný už stojí 40, HIMARS je ešte ďalej. To, čo sme predstavovali prednedávnom, čo sme práve so spoločnosťou CSG podpisovali spolu s francúzskou spoločnosťou Eurenco, je práve výstavba závodu v Strážskom, ktoré nám umožní uzavrieť cyklus budovania ďalekonosných, alebo teda long range 155 mm nábojov a munície, ktoré je cez 40 km. A to je dnes ešte stále obrovská výhoda, pretože už o tú krátku 155 nie je taký záujem na Ukrajine, pretože s tou hufnicou do tej šedej zóny jednoducho nevojdete. Čiže každé obstarávanie sa prispôsobuje tým požiadavkám, ktoré vlastne ozbrojené sily majú a ktoré vyplývajú z týchto záverov. Ďakujem veľmi pekne.